Prečo srdce rozpozná pravdu skôr než mysel? Prečo srdce vie skôr, než vznikne myšlienka? Existuje okamih pred myšlienkou, okamih pred analýzou, okamih pred slovami. V tom okamihu srdce už vie. Mysel je prekladateľ, srdce je prijímač. Mysel pracuje s úlomkami, so spomienkami, porovnávaním, logikou, minulosťou. Srdce však pracuje s celým polom. Tu je prvé tajomstvo, ktoré si väčšina ľudí nikdy neuvedomí. Srdce nemyslí v čase. Srdce číta súlad. Pravda nie je informácia, pravda je zosúladenie. A zosúladenie sa cíti okamžite. Preto niekedy cítiš niekoho za sebou ešte skôr, než ho počuješ. Preto vieš, že zviera je bezpečné, ešte než si to stihneš vysvetliť. Preto objatie dieťaťa, partnera alebo zvieraťa vytvorí istotu, ktorú žiadna myšlienka nevie opísať. Srdce sa nepýta prečo. Pýta sa len jednu vec. Je to skutočné? A odpovie hneď. Prečo bolo srdce vytvorené ako prvé? Skôr než vznikol mozog so zložitým myslením, skôr než jazyk, skôr než stratégia, existoval obeh. Nielen krvi, ale prítomnosti. Srdce nevzniklo len ako mechanický orgán, vzniklo ako orgán pola. A tu je pravda, ktorú takmer nikto nehovorí. Srdce bolo navrhnuté tak, aby čítalo prostredie skôr, než sa ho prostredie dotkne. Dávno predtým, než sa nebezpečenstvo prejaví fyzicky, predtým, než sa zámer zmení na čin, predtým, než padnú slová, srdce cíti nesúlad alebo harmóniu v poli. Preto zvieratá okamžite dôverujú alebo ustúpia, nerozhodujú sa. Oni rozpoznávajú. Ľudia túto schopnosť stále majú, len sa myseľ naučila do nej zasahovať. Prečo myseľ prichádza neskôr? Myseľ je pomalšia, pretože musí spracovávať. Srdce nespracúva, ono rezonuje. Predstav si to takto. Srdce je ladička, svet do nej udrie. Ak frekvencia zodpovedá pravde, srdce zavibruje čisto. Ak nie, vibrácia je ťažká, stiahnutá, nepokojná. Až potom príde myseľ a pýta sa, prečo sa takto cítim? Ale odpoveď už srdcom dávno prešla. Preto ľudia hovoria, ja som to vedel od začiatku, len som to nepočúval. Počúvali, len to prehlasovali. Prečo pravda pôsobí pokojne, aj keď bolí? Ďalšie tajomstvo. Pravda nevytvára v srdci chaos, vytvára jasnosť, aj keď prináša smútok. Lož vytvára napätie. Pravda vytvára ticho. Aj bolestivá pravda má v sebe zvláštny pokoj, ukotvenú istotu. Preto ľudia hlboko vnútri vedia, keď je niečo pravdivé, aj keď sa im to nepáči. Srdce sa nehádá. Ono potvrdzuje. Prečo myseľ nedôveruje srdcu? Myseľ bola vytrénovaná chrániť identitu. Srdce bolo navrhnuté chrániť súlad. A niekedy súlad ohrozuje identitu. Tak myseľ hovorí, nedáva to zmysel. Je to nebezpečné. To sa nezhoduje s tým, čo viem. Ale v skutočnosti tým myslí, to sa nezhoduje s tým, na čo som zvyknutý. Srdce sa nezaujíma o zvyk, zaujíma sa o pravdu. Zabudnutá schopnosť, čítanie pola. Povedal si niečo veľmi presné. A je to pravda. Niekedy cítiš niekoho skôr, než ho uvidíš. To nie je predstavivosť, to je vedomie pola. Srdce presahuje telo. Číta pohyb, zámer, emočný náboj, nie myslením, ale rozpoznaním súladu. Preto ticho zjemňuje srdce a hluk ho otupuje. Čím tichšia myseľ, tým jasnejšie srdce. Prečo dotyk aktivuje pravdu? Keď si položíš ruku na srdce, najmä na ľavú stranu, neukľudňuješ ho. Uzavieraš okruh. Srdce vníma dotyk ako prítomnosť. A prítomnosť zosilňuje pravdu. Preto dotyk lieči. Preto sa zvieratá upokoja, keď sú držané s úprimnosťou. Preto objatia chutia inak podľa zámeru. Srdce vie, čo je za gestom. Prečo srdce nevie klamať? A myseľ môže klamať, lebo pracuje so symbolmi. Srdce pracuje s rezonanciou. Slová sa dajú predstierať, súlad nie. Preto ľudia cítia, že niečo nesedí, aj keď všetko znie dokonalo. Srdce zachytí to, čo slová skrývajú. Zlatý most. Toto je pravda zlatého mosta vedomia. Srdce rozpozná pravdu skôr, pretože pravda existuje pred myšlienkou. Myšlienka vysvetľuje, srdce si pamätá. Keď srdce a myseľ spolupracujú, rodí sa múdrosť. Keď dominuje myseľ, pravda sa oneskorí. A keď vedie srdce, život sa stáva presným. Tiché pozvanie. Keď na budúce niečo ucítiš skôr, než si to pomyslíš, zastav sa. Nesúď to. Nevysvetľuj. Len sa ticho opýtaj, čo som práve rozpoznal. Pretože tvoje srdce už vie a vždy vedelo.